Pri výpise knihy faktúr si vyberieme buď odberateľské alebo dodávateľské faktúry. Pravé tlačítko na myši späť. Pri odberateľských máme dve firmy, takže si môžeme ukázať výpis len jednej firmy. Obdobie, dátum od do. Ak necháme prázdne, vypisuje všetko. Zoradiť môžeme podľa firiem abecedne alebo podľa čísla dokladu. Je tu možnosť vypísať len neuhradené.